rokovaní vlády tu v Topolčiankach. Informovať vás budú predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico, minister pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky Richard Takáč, minister investícií regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky Richard Draši a štátny tajomník ministerstva dopravy Slovenskej republiky Igor Choma. Pán predseda, nech sa páči. Ďakujem pekne, dámy a páni. Na úvod chcem poďakovať vedeniu obce Topolčianky za to, že nám vytvorili vynikajúce podmienky na rokovanie vlády. Myslím si, že z výjazdových rokovaní vlády sme urobili proces, ktorý je prirodzenou súčasťou práce vlády. A dnes sme skonštatovali, že pokiaľ pôjdeme týmto tempom, kedy organizujeme výjazdové rokovanie vlády prakticky každý mesiac, tak budeme schopní počas vládneho obdobia prejsť podstatné časti Slovenskej republiky a venovať sa záležitostiam, ktoré trápia jednotlivé okresy, mesta a obce. Padlo rozhodnutie a musím povedať, že aj po rozhovore s pánom predsedom Nitrianskeho samosprávneho kraja, pánom Becíkom, že je čas urobiť výjazdové rokovanie vlády aj v okresoch Topolčany a Zlaté Moravce. Aj preto sme hľadali nejaké miesto, ktoré bude kompromisom medzi Topolčanmi a Zlatými Moravcami a toto rozhodnutie sa nakoniec spojilo s obcou Topolčianky. Pokiaľ ide o tieto dva okresy, sú to okresy, kde nebol príliš dobre zvládnutý transformačný proces. Padol rozsiahly strojársky, drevospracujúci, odevný, potravinársky priemysel, výroba uhlíkových materiálov, stavebníctvo a podobne. Som Topolčanec, môžem hovoriť o bývalej obrovskej fabrike Mier Topolčany, môžem hovoriť o elektrokarbone a ďalších a ďalších. Padli významné kapacity, ktoré doteraz neboli plnohodnotne nahradené. Našťastie musíme konštatovať, že malé podnikanie zohralo veľmi dôležitú úlohu v týchto okresoch a preto, ak sa pozrieme na vývoj nezamestnanosti od roku 2004, tento je veľmi priaznivý. Ak v septembri 2004 bola nezamestnanosť v okrese Topolčany 12,5%, teraz je to niečo viac ako 3%, v Zlatých Moravciach to bolo 16%, teraz je to 2,5%. Celkovo celý Nitriansky samosprávny kraj, pán predseda, je na tom nižšie, ako je priemer na Slovensku a dá sa povedať, že každý, kto si chce nájsť prácu v týchto okresoch, si ju za určitých podmienok aj môže nájsť. Pokiaľ ide o naše rozhodnutia, ktoré sme dnes prijímali, chcem oceniť účasť všetkých relevantných predstaviteľov príslušných okresov, ako aj samosprávneho kraja. Začal by som obcou Topolčianky, najmä preto, že táto obec nás prichýlila na výjazdovom rokovaní. Chcel by som veľmi jasne pripomenúť slovenskej verejnosti, že s touto obcou sa spája veľmi bohatá historická tradícia bývalého letného sídla prezidentov Československej republiky. Táto obec je spojená s chovom ušľachtilých plemien koní a jazdeckých športov, ďalej s vinohradníctvom, vinárstvom, lesníctvom a polovníctvom. Aj preto ja teraz vyberiem iba niekoľko úloh, ktoré sme schválili v uznesení, pomerne rozsiahlom. Napríklad chceme navrhnúť ministrovi zahraničných vecí, aby predložil našim kolegom v Českej republike možnosť zorganizovať významné podujatie v lokalite Topolčianov vzhľadom na to, že to bolo bývalé letné sídlo prezidentov Československej republiky. Ja si myslím, že ak sa trošku veci utrasú, tak ďalšie spoločné rokovanie slovenskej a českej vlády by mohlo byť tu v Topolčiankách. My vítame českých kolegov kedykoľvek, či prídu o polnoci, či prídu ráno o 3. alebo o 6. kedykoľvek sem prídu, tak tu budú vítaní. Viacero opatrenia a úlohy boli dané rezortu pôdohospodárstva a tie boli predovšetkým orientované na podporu národného žrebčina Topolčianky, hypologického múzea v Topolčiankách, vinohradníctva, vinárstva a propagácie diviny a potravín vyrobených na Slovensku. Myslím si, že sú to také zaujímavosti,
cestovný ruch a šport, rezort dostal za úlohu podporiť prezentáciu a podporu návštevnosti zvernice pre záchranný chov zubra v nedalekej obci Lovce. To sú veci, o ktorých možno ľudia vedia, ale nemusia vedieť. Ďalej chceme prezentovať výraznejšie sochárske diela významného sochára európskeho formátu Alojza Štróbla, ktoré sú umiestnené v parku v Topolčiankách. A súčasne celkovo si myslíme, že je tu obrovské množstvo aktivít v oblasti cestovného ruchu, preto minister cestovného ruchu a športu bude v tomto regióne mimoriadne aktívny. Aby som bol aj konkrétnejší, pokiaľ ide určité finančné prostriedky na obnovu obecného úradu kultúrneho domu v Topolčiankách, ide dotácia 75 000 eur. Rovnako chceme pomôcť aj rekonštrukcii jednej budovy v rámci Národného žrebčina Topolčianky vo výške 50 000 eur. Pokiaľ ide o jednotlivé okresy Topolčany a Zlaté Moravce, chcem opätovne oznámiť, že sa vraciame k príprave výstavby rýchlostnej cesty R8. Dokonca by som povedal, že to je nezvratná príprava. Dali sme dnes úlohu štátnemu tajomníkovi, ktorý bol prítomný za rezort dopravy na vláde, ktorý dokonca predložil ešte upresnenie uznesenia vo vzťahu k R8, aby som vás uviedol do obrazu. Viete, že máme životne dôležitú komunikáciu R2 medzi Trenčínom smerom na Nováky a na Prievidzu. A v Hradišti by sa urobilo také T-čko smerom pod horu až do Nitry. Hovoríme o tom preto, že potrebujeme pomôcť regiónu Horná Nitra. Tá je dnes ťažko skúšaná kvôli zastaveniu banskej ťažby. A rovnako potrebujeme sprístupniť ešte lepšie región v okolí Nitry, kvôli tomu, že tam prichádzajú ďalšie a ďalšie obrovské investície. Najnovšie to je investícia Goušnu, 1400 ľudí tam bude pracovať v baterkárni. Preto toto uznesenie, ktoré bolo dnes prijaté, je jasným pokračovaním zámeru zaradiť túto rýchlostnú cestu R8 medzi priority ministerstva dopravy. V Topolčanoch sa stala taká vec, ktorá je presne typická pre slovenskú opozíciu, dámy a páni. Jediný okresný súd, ktorý bol zrušený v Nitrianskom kraji, tipujte, kde bol zrušený. No v Topolčanoch. Prečo? Lebo pochádzam z Topolčian. Toto je naša opozícia, by bolo zrejme. Je tam zrekonštruovaná budova okresného súdu. Je to najväčší okres, Prásk, pochopiteľne, Fico, Topolčany, dole z Hrušky. Mrzí ma to z toho dôvodu, že to veľmi špinavo napojili na plán obnovy v rámci tzv. Míľnikov. Čiže my sa dnes tým musíme boriť. Povedali sme si, že vrátime naspäť do Topolčian agendu, ktorá patrila tomuto súdu, zatiaľ bez tabule, lebo to by znamenalo, že sa budeme musieť vrátiť k platbám, ktoré už boli v Slovenskej republike vyplatené. To bola druhá a tretia platba. A urobíme všetko na zachovanie okresnej prokuratúry, pretože na rušenie okresného súdu sa pochopiteľne postupne viažú aj ďalšie orgány výkonu verejnej moci. Takže ďakujem, pani Kolíková. Veľmi pekne vám ďakujem, ale taký je život, nič iné nevedia, len robiť zle. Neplechu, to je opozícia, na nič iné jednoducho schopní nie sú. Keby radšej pani Kolíková zobrala zodpovednosť za smrť advokáta Krivočenka a za iné špinavosti, ktoré napáchala v rezorte ministerstva spravodlivosti. Veľmi vítam, dámy a páni, že bol urobený zoznam konkrétnych obcí v okrese Topolčany, pokiaľ ide o výstavbu vodovodov, kanalizácií a športovej infraštruktúry. Bolo pred rokovaním vlády stretnutie so starostami a primátormi týchto okresov, teda dvoma primátormi, pretože v okrese Zlaté Moravce a v okrese Topolčany iba Topolčania a Zlaté Moravce majú štatút mesta, všetko ostatné sú už obce. A na tomto stretnutí minister Richard Raši a podpredseda vlády pán Kmec hovorili o všetkých možnostiach, ktoré sa týkajú finančných prostriedkov určených pre zoznam obcí práve pri výstavbe týchto dôležitých vecí infraštruktúry, vodovodov, kanalizácií. Pokiaľ ide o nadradenú cestnú infraštruktúru, v Zlatých Moravciach existuje výjazd z rýchlostnej cesty R1 a ja už som teraz hovoril o tej R8, pretože tá naberá na podstatne väčšom význame ako iba na prepojení Hornej Nitry smerom na Nitru. Myslím si, že
to bolo správne rozhodnutie, ktoré sme dnes urobili a nadväzujeme tak na roky, ktoré sme tomu venovali v predchádzajúcich vládach. Pokiaľ ide o ďalšie projekty v oblasti dopravnej infraštruktúry, ľudia, ktorí žijú v tomto regióne, budú presne vedieť, o čom hovorím. Je to predovšetkým zabezpečenie štúdie a vyhlásenia verejného obstarávania na dodávateľa projektovej dokumentácie pre stavbu R2 križovatka Bánovce Východ smerom na Topolčany. Viete, že okolo Bánovec je urobený obchvat a teraz sa bavíme o výjazde smerom na Topolčany. A potom je to zahrnutie mostov na cestách prvej triedy v rámci Nitrianskeho samosprávneho kraja v kategórii stavebno-technického stavu 4, 5, 6 a 7 do posudzovania vhodnosti a výhodnosti realizácie PPP projektu. Prijali sme informáciu od pána župana, pána predsedu samosprávneho kraja, že sám sa pustil do rekonštrukcie týchto mostov, ktoré spadajú do jeho kompetencií. Hovoril približne o 100. 96. Áno, takmer o 100 mostoch, ktoré sa zrekonštruovali, rekonštruujú. My hovoríme teraz o mostoch na cestách prvej triedy, pretože v tomto prípade mosty na cestách prvej triedy patria do kompetencie štátu a nie vyšších územných celkov. My sme túto tému otvárali v Číne, hľadáme investora pre PPP projekt, ktorého úlohou by bolo zmodernizovať obrovské množstvo mostov na cestách prvej triedy s tým, že by to malo podobnú formu, ako je napríklad R1, prepojenie Nitry, Bratislavy a potom smerom na Zvolen a Banskú Bystricu. O tejto téme ďalej veľmi intenzívne komunikujeme s čínskymi investormi, či by takáto možnosť nájdenia finančných prostriedkov a modernizácie týchto mostov bola možná. Ďalej treba vyhlásiť verejné obstarávanie na zhotoviteľa stavby most nad železnicou pri Zlatých Moravciach. Domáci vedia, o čom hovoríme. A ďalej je veľmi dôležité, aby sme sa pozreli opätovne na realizovateľnosť projektu výstavba novej železničnej trate v úseku Nitra Trnovec nad Váhom za účelom elektrifikovanej železničnej trate medzi Nitrou a Bratislavou. Pokiaľ ide o podporu hospodárstva, ministerstvo hospodárstva sa bližšie pozrelo na štruktúru priemyslu v týchto okresoch a došlo k záveru, že je mimoriadne dôležité podporiť rast inovačnej výkonnosti, vrátanie nahradenia namáhavej, rutinnej a stereotypnej práce prostredníctvom programov automatizácie a robotizácie technologických procesov. V tomto je potrebné zabezpečiť, a takto bola stanovená aj úloha, na navýšiť zdroje na uvedenú problematiku, a to v súvislosti za predpokladanou revíziou plánu obnovy odolnosti a programu Slovensko. Viete, že musíme ísť do revízie plánu obnovy, pretože nám ho zanechali v katastrofálnom stave. Táto revízia nám zabezpečí čerpanie zdrojov a jedna z úloh, ktorú ocenila mimochodom aj prednostka okresného úradu Topoľčian, keď o tom hovorila, je práve téma podpory inovatívnosti, nahradiť tú ručnú prácu aj umelou inteligenciou, aj automatizáciou a robotizáciou. Pokiaľ ide o ďalšie úlohy, spomínal som zoznám obcí, týka sa to tak Topoľčian aj Zlatých Moraviec, pokiaľ ide o vodovody a kanalizácie. Chceme sa venovať, a to je úloha pre ministerstvo školstva, rozvoju povedomia a osobnosti, ktoré žili v predmetných okresoch. Viete, že Janko Král je z tohto prostredia. Ďalej rezort cestovného ruchu a športu, pretože má finančné prostriedky, zváži formu podpory vybudovania novej plavárne a rekonštrukcie chladiarenského zariadenia zimného štadióna v meste Topoľčany, rovnako opláštenie zimného štadióna v meste Zlaté Moravce. Nie je to náhoda, Topoľčany sú spojené s vodnými športami. Kto pamätá históriu tohto mesta, tak vie, že to je predovšetkým vodné pólo, plávanie celkovo, preto táto investícia má svoj jasný zmysel. Návrh uznesenia obsahuje opatrenia celkovo 43 úloh zameraných na zlepšenie hospodárskej a sociálnej situácie. Celkovo sme išli do normálnych objemov, aby niekto nepovedal, že tu chceme niekoho privilegovať. Ide o sumu 2 milióny 50 tisíc eur, ktoré idú na dotácie pre mesta a obce. Predovšetkým je to 1 milión 650 tisíc eur na projekty obcí a miest. Nájdete to v prílohe k uzneseniu vlády, ktoré dnes bolo schválené. Bude obec, je tam suma peňazí a presne povedané, na čo táto dotácia ide. Nikto nemá ľahké časy a pokiaľ môžeme si navzájom pomôcť, lebo boli aj doby,
kedy štátu pomáhali, či už regionálne alebo miestne samosprávy. Okrem iného Topoľčany 60 000 eur na čiastočnú rekonštrukciu autobusovej stanice, potrebujeme revitalizovať detské ihrisko, na námestí tam ide 20 000 eur, mesto Zlaté Moravce 145 000 eur na odstránenie havarijnej situácie poškodenej strechy na základnej umeleckej škole. Je tu s nami pán predseda samosprávneho Nitrianskeho kraja. Ideme do smutného projektu, ale tento projekt potrebujeme pre celé Slovensko. Vo výške 300 000 eur pre Nitriansky samosprávny kraj ide dotácia za účelom vypracovania projektovej dokumentácie na projekt detského hospicu v Nitre. Nemáme takéto zariadenie. Je to, opakujem, smutný projekt, ale potrebujeme ho vybudovať, preto vláda chce maximálne pomôcť Nitrianskému samosprávnemu kraju. Ďalej Zlaté Moravce 50 000 eur na obstaranie projektovej dokumentácie na rekonštrukciu bytových domov a už som spomenul aj rekonštrukciu jednej časti Národného žrebčina v Topoľčiankach. Dámy a páni, toto je priebehu vlády. Bola to tradičná, štandardná vláda so závermi. Budeme pokračovať ďalej. Nevylučujem, že ďalšia vláda bude hneď v januári, pretože teraz v decembri je mesiac skrátený kvôli Vianociam a máme ešte pred sebou náročné úlohy súvisiace s rokovaním Národnej rady, pokiaľ ide o schválenie rozpočtu a ďalších dôležitých zákonov. Veľmi som privítal reakciu dnes ráno, keď sme boli so starostami a primátormi, pokiaľ ide o nový stavebný zákon. My sme odložili účinnosť stavebnej legislatívy o jeden rok, 1. aprílu 2025, ale ideme na to inak. Predložili sme úplne nový stavebný zákon, ktorý prešiel mimoriadne náročnou procedúrou. Vyzval som starostov a primátorov, aby spolupracovali s nami, pretože viete, že stavebné úrady sú dnes v samospráve. Rovnako som vyzval starostov a primátorov, aby reagovali na významnú novelizáciu zákona o verejnom obstarávaní, kde sme pomohli s tým, že niekde v podstate netreba žiadne verejné obstarávanie, zvýšili sme ten limit na 50 000 eur, kde v podstate netreba nič a sme medzi krajinami Európskej únie, kde je tento limit najvyšší. Potom pri stavebných prácach, kde sa nebude môcť podávať žiadna námietka, ideme až tuším do sumy 1,5 milióna eur, tých možností tam je pomerne veľa, preto takisto čakáme spätnú reakciu, pretože tento zákon neplatí dlho, platí možno 2 mesiace od 1. augusta, čiže možno 3 mesiace je k dispozícii. Toľko tých vecí bolo pomerne veľa, ak som na niečo zabudol, tak prepáčte, sme pripravení spolu s našimi kolegami, ktorí tu stoja, odpovedať na vaše otázky a prípadne, pokiaľ by mal niekto z zúčastnených členov vlády alebo pán predseda samosprávneho kraja záujem niečo dodať, je samozrejme vítaný, ale najprv otázky k tomu, čo som predniesol. Nech sa páči. Nech sa páči, priestor pre vaše otázky na predsedu vlády. Nech sa páči. Ja mám otázku, ale to... Poprosím vás k téme výjazdového rokovania vlády zatiaľ. Tak tým pádom pozorím. Ja by som sa chcel, pán premiér, Martin Pročka, televízia Markiza, opýtať na informáciu, ktorú ste ohlasili na svojej sociálnej sieti a to, že plánujete návštevu do Moskvy, a že či neočakávate negatívne reakcie od partnerov z NATO a z Európskej únie. A keď som navštívil cintoríny v Normandii, to bolo v poriadku? Čo vám preboha vadí na tom, že si chcem uctiť pamiatku ľudí, ktorí zomreli pri šialenstve fašizmu? Pán redaktor, prečo chcete za každú cenu prekrúcať historickú pravdu? Červená armáda a národy Sovietskeho zväzu zohrali rozhodujúcu úlohu v druhej svetovej vojne. Mnohé veci boli dokonca zamlčiavané úmyselne. Veľa otázok, prečo bol vlastne otvorený druhý front. Zomrelo obrovské množstvo ľudí v bývalom Sovietskom zväze. Červená armáda prispela nielen k oslobodeniu Slovenska, oslobodila ho, ale výrazne Sovietský zväz pomáhal aj pri Slovenskom národnom povstaní. Tak teda buď súhlasíme s porážkou fašizmu, alebo nesúhlasíme. A ten, kto mal najväčší podiel, absolútne najväčší podiel mal bývalý Sovietský zväz a Červená armáda, v rámci tej Červenej armády to boli predovšetkým Rusi,
ja si vážim Ukrajincov, Bielorusov, Kazachov, každý, kto tam vtedy bojoval. Tak prosím, je to celkom prirodzené aj vzhľadom na moju mentálnu hodnotu výbavu, že pri 80. výročí porážky fašizmu chcem ísť na miesto činu. Odtiaľ to všetko išlo. Plus chcem oznámiť, že my budeme v roku 2025 organizovať aj z úrovne vlády celý rad podujatí spomienkových, kde budeme hovoriť o 80. výročí oslobodzovania Slovenska, pravdepodobne navštívim určité lokality. Tak ako sme napríklad boli na Dukle, tam sa nejako rýchlo na to zabúda, čo sa vlastne na Dukle dialo. Budeme robiť veľké oslavy oslobodenia Bratislavy, budeme robiť určite májové oslavy. Ja som dostal oficiálne pozvanie od pána prezidenta Putina a ja toto pozvanie prijímam. Nemám k tomu čo viac povedať. Telefonovali ste s prezidentom, so zvoleným prezidentom Donaldom Trumpom. Čo ste si povedali? Nie je moje úlohou, a to nikdy nerobím, že by som komentoval, čo hovorí druhý partner. Druhý partner by si mal sám zverejniť to, čo považuje za dôležité zverejniť zo svojho rozhovoru. Išlo predovšetkým o prvý kontakt, ktorý sa týka zvolenia nového amerického prezidenta. Nový americký prezident vyhral robustne, aby teda bolo jasné. Hoci ste sa išli roztrhnúť, aj v Markize, aj všade, aby ste pomohli druhému kandidátovi. Ale opäť sa ukázalo, že zlyhali prieskumy verejnej mienky a zlyhali všetky médiá. Všetko bolo zase inak, ako ste nás dopredu informovali a ako ste si želali, aby to bolo. Čiže víťazstvo Donalda Trumpa je predovšetkým dôkazom zlyhania prieskumov a zlyhania médií. Povedal som pánovi prezidentovi Trumpovi, že mu blahoželám k tomuto víťazstvu napriek tomu, čo sa okolo neho dialo. Dovolil som si osobnú poznámku, že boli dve veci, ktoré boli veľmi podobné. V jeho prípade aj v mojom prípade. Jeho chceli zatvoriť, mňa chceli zatvoriť. Jeho chceli zastreliť, mňa chceli zastreliť. Ja som dopadol horšie ako pán prezident Trump. A potom som mu povedal, že sú veľké očakávania od neho, pokiaľ ide o vojnu na Ukrajine. A to bola veľmi podstatná časť našeho rozhovoru, ktorej sme venovali veľmi dlhý čas. Kde sa zaujímal o moje názory z toho pohľadu, že sme susedná krajina, pokiaľ ide o Ukrajinu. Informoval som ho, že odmietame predstavy o vojenskom riešení, že sme krajina, ktorá pomáha humanitárne, ale že považujeme stratégiu Európskej únie za nezmyselnú. Môžem akorát povedať jednu vec, že sa ma spýtal, že pán premiér, toto hovoríte aj verejne, čo hovoríte mne? Boli by ste prekvapení, toto hovorím aj verejne. A teraz dodávam, za to, že som to hovoril verejne, som dostal aj guľu do brucha od niekoho. Takže bol to rozhovor predovšetkým o vojne na Ukrajine, ale ja nie som oprávnený a nemám možnosť teraz povedať, že aké boli reakcie amerického prezidenta. Ešte posledná otázka, ktorá je určite dôležitá z domáceho hľadiska, a to rokovanie ministra zdravotníctva s lekármi. Mal vás informovať na rokovaní vlády o ďalšom posune v týchto rokovaniach, tak aké sú najnovšie informácie? A je teda v hre, že sa bude musieť navyšovať kapitola ministerstva zdravotníctva v závislosti od toho, ako tá dohoda dopadne? Pán redaktor, my sme dnes prijali uznesenie na rokovanie vlády, boli prítomní členovia vlády. Týmto uznesením sme poverili ministra zdravotníctva bezodkladne predložiť na rokovanie vlády určitý objem materiálov. Nebudem ďalej hovoriť, akých a čo ide urobiť. A dohodli sme sa, že minister zdravotníctva je poverený komunikovať tému komunikácie s lekármi za vládu Slovenskej republiky. Nemám k tomu čo viac povedať. Máme ešte otázky k téme výjazdu. Uznesenie vlády k zastaveniu transformácie nemocníc na akciové spoločnosti. Toto by mohla ešte vláda do konca roka zrobiť. A ja to by to možno? Pani redaktorka, ja neviem, kto si túto tému vymyslel. To je typické pre Slovensko, že niekto si niečo vymyslí a sa to akože živí. Už to povedal minister financií, už to povedal minister zdravotníctva, už som to povedal ja aj opakovane, že táto téma vôbec nie je predmetom žiadnych úvah ani rokovania. Takže by som chcel poprosiť aj lekárov, že nech si nevymýšľajú, takáto téma neexistuje. To je vymyslená téma. Ešte raz, táto téma neexistuje. Preto dnes takýto návrh nebol podaný a ja by som bol nerád, aby bola vláda nútená vyjadrovať sa k niečomu, čo nepovedala, čo nerieši.
o čom nerozmýšľa, o čom neuvažuje. To ako keby ste nás teraz žiadali, že aby sme prijali uznesenie vlády, že nebudeme stavať slnečnú elektrárne na mesiaci. To je presne také isté. Neuvažujeme o výstavbe elektrárne na mesiaci, ani na Marse, tak ako nebola žiadna úvaha, ani o tom nehovoríme, ani to není predmetom našich diskusí. Chápem, že lekári si hľadajú rôzne zámienky, lebo je to o platoch, ale ja nemám teraz dôvod, aby sme prijímali uznesenia k niečomu, čo jednoducho nie je. Ale znovu vás požiadam, je to jasná dohoda, ja si vážim, ako minister zdravotníctva pristupuje, je veľmi trpezlivý, je konštruktívny a bude rokovať dovtedy, pokiaľ tieto rokovania budú prinášať zmysluplné výsledky. Dobrý deň, Timotej Piš, Slovenská televízia, spravodajstvo. Aby som sa vrátil k téme, tak medzi bodmi dnešného rokovania bola investícia v Novákoch. Viem, že to nie je tento región, ale že či by sme teda mohli... Automotív. Je to automotív, je to investičná pomoc. Viete, že existuje fond transformácie Hornej Nitry, ktorý je spojený so zastavením ťažby hnedého uhlia. Nám sa podarilo, keď sme boli v Južnej Kórei, pán kolega, zabezpečiť jednu investíciu, to je Hyundai Mobis, ten ide do Novák. Toto je ďalšia investícia. Ten názov tej firmy je tak ťažký, že som si ho ani ja nezapamätal. Ide o čínskeho investora, ide opäť o výrobu komponentov do automobilového priemyslu a ide o pomoc zaobstaraniu investičného majetku. Tak bola informácia od pani ministerky, schválili sme to. Čiže veľká podpora opäť pre región Nováky, kde bola zastavená ťažba hnedého uhlia. Ja by som mohol ešte na pána ministra Takáča od kolegu, prišla z Bratislavy otázka. Či plánujete podporu pre potravinárov, ktorá by im nahradila zrušenú odvodovú úľavu? Dve veci. Máme, podarilo sa nám schváliť a už je platná pomoc pre potravinárov, tzv. Marketingová. Som veľmi rád, že sa nám podarilo aj do rozpočtu na budúci rok zapracovať finančné prostriedky radovo v niekoľkých miliónov pre potravinárov, čo sa týka tejto schémy. A pokiaľ mám dobré informácie, tak do konca roka by sme mali mať schválenú investičnú pomoc z hľadiska pomoci v rámci štátnej schémy pre potravinárov, čo sa týka investičnej schémy. Tam by mohla byť v platnosti a samozrejme budeme potom hľadať budúci rok na to finančné prostriedky. Takže áno, riešime veci. Nech sa páči. Asi posledná otázka, nech sa páči. Pán premiér, uvedomujem si, že to, čo sa opýtam, nebol váš návrh. Napriek tomu, keďže sa týka vás, tak by ma zaujímalo, že ako ho hodnotíte. Ide o návrh vášho tajnického kolegu pána Gluka, ktorý navrhuje zmenu rokovacieho poriadku, aby ste nemuseli povinne chodiť referovať na parlamentný výbor pre európske záležitosti o výsledkoch rokovaní v orgánoch, ktorým ste členom, ale aby to bolo iba ako možnosť. Nie, to je, už je to inak úplne. Je to už inak, pretože bol výbor ústavnoprávny včera, myslím, a je schválený pozmeňujúci návrh, ktorý hovorí o povinnej účasti člena vlády. Ak by premiér nemohol byť prítomný, musí byť zastúpený iným členom vlády. A naviac, pán redaktor, vy všetké účite k denníku N, sa smejem, lebo vy ste úplne, fuj, tak to už je naozaj to, to je paráda, čo vy všetko dokážete popísať. Ja tam chodím. Ja nemám problém s právnou úpravou. Chodím tam vždy, keď má zasadať Európska rada. Napríklad samity bývajú vo štvrtok a v piatok, tak vždy buď ráno vo štvrtok alebo v stredu idem na výbor. Iba že by, ja neviem, som chorý alebo niečo podobné, preto táto úprava reaguje na praktické situácie, ktoré môžu vzniknúť, že z nejakého titulu nemôže ísť predseda vlády, tak je zastúpený iným členom vlády, ale ja chodím, toto je najmenší problém. Čiže to bola urobená zmena. Bol nejaký návrh predložený, sa o tom diskutovalo, nebola podpora pre tento návrh, preto pán poslanec Glik došiel s návrhom, ktorý bol včera schválený na ústavnoprávnom výbore. Ďakujem. Veľká vďaka. Dovidenia. Ďakujeme pekne, dovidenia.